Chata ako druhý domov. Predtým to bolo koľko miestností? 4 miestnosti boli v tomto veľkom priestore. Ten výsledok je veľmi dobrý. Sme spokojní ako rodina, si to tu tak užívame, že je to fajn. A zo pár ďalších dobrých nápadov. Nech sa ti páči, máš tú čest na ten posledný. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.